Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Köszöntöm Önöket a krajín Slovenskej republiky, Srbska a Maďarska. O záveru vás budú informovať predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, prezident Srbska Aleksandar Vučić a predseda vlády Maďarska Viktor Orbán. Pán predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, nech sa páči. Vážený pán prezident, milý priateľ Aleksandar, vážený pán premiér, milý priateľ Viktor, dovolte mi, aby som veľmi stručne charakterizoval naše stretnutie ako výnimočné stretnutie priateľov, ktorí si v konštruktívnej atmosfére vymenili názory na mnohé témy. Pochopiteľne dominovala téma nelegálnej migrácie, ale bola by obrovská škoda, keby predstavitelia troch krajín, ktoré si navzájom veľmi dobre rozumejú, nevyužili príležitosť a nepohovorili aj o veciach, ktoré možno priamo s nelegálnou migráciou nesúvisia. Začnem konštatovaním, že celé toto stretnutie, pokiaľ ide o nelegálnu migráciu, by sa dalo dostať do jednej jedinej vety. Mali sme pravdu. Mali sme pravdu, keď sme na začiatku veľkej migračnej krízy pred niekoľkými rokmi veľmi jasne hovorili, že základom boja proti nelegálnej migrácii je ochrana vonkajších hraníc Európskej únie. Mali sme pravdu, že Európska únia nepotrebuje redistribúciu nelegálnych migrantov, ktorí sa dostanú na územie Európskej únie, už tam zostávajú. Že Európska únia nepotrebuje žiadne povinné kvóty, ale že Európska únia potrebuje prijímať opatrenia vo spolupráci s krajinami, ktoré chcú spolupracovať, ktoré budú chrániť vonkajšie hranice. Vážený pán prezident, chcem poďakovať v mene Slovenskej republiky, pretože môžem to urobiť len za krajinu, ktorej som premiérom, za to, čo tvoja krajina urobila v migračnej kríze. Za všetky kroky a opatrenia, ktoré výrazne pomohli Európskej únii zvládať migračné toky. Pretože to, čo Srbsko robí, to, čo Srbsko robilo, nebolo iba na prospech Srbska, ale boli to kroky, ktoré chránili tak Maďarsko, tak Slovensko a chránili celú Európsku úniu. A nielen Slovensko, ale celá Európska únia by ti mala byť povďačná za entuziazmus a energiu, ktorú si dal do boja s nelegálnou migráciou, a my sa veľmi tešíme na ďalšiu spoluprácu. Vážený pán prezident, využívam túto príležitosť, aby som vyslovil plnú podporu ambíciám Srbska stať sa čo najrýchlejšie členským štátom Európskej únie. Ja si neviem predstaviť, že by mal Srbsko niekto predbehnúť pri rozširovaní Európskej únie. A urobíme všetko preto, aby sa táto legitímna ambícia tvojej krajiny aj čo najrýchlejšie naplnila. Dámy a páni, sme v časoch, kedy sa všetko mení, kedy veci, ktoré boli pred niekoľkými rokmi tabú, sú zrazu dnes na stole. Všetci hovoria o inovatívnych riešeniach. Jednoducho vymýšľame teplú vodu, lebo všetky veci boli povedané pred dávnym obdobím. Hovoríme o tom, že sa majú budovať v krajinách pôvodu migrantov alebo v bezpečných tretích krajinách tábory, kde sa budú zachytávať migranti. Hovoríme o tom, že má byť lepšia návratová politika, pretože zo 100% nelegálnych migrantov, ktorí sa dostanú na územie Európy, tam 80% zostane, iba 20% sa nám podarí vrátiť naspäť. Hovoríme o tom, že možno treba používať aj mechanické prekážky, ako sú napríklad ploty, ak chceme reálne zabrániť prílevu nelegálnych migrantov. Prosím, uvedome si, že v Európskej únii je takmer 5 miliónov nelegálnych migrantov, ktorí tam nemajú čo robiť. S úplne inými tradíciami, s úplne inou mentálnou výbavou, s
s úplne inými kultúrnymi koreňmi, čo má negatívny vplyv na stav, v akom sa Európa nachádza. Za týchto podmienok považujeme všetci traja predstavitelia, či už ide o Srbsko, Slovensko, Maďarsko, boj s nelegálnou migráciou za absolútnu prioritu. A minimálne spoločne s pánom predsedom vlády Maďarska budeme výrazne tlačiť na zdravý rozum v prijímaní rozhodnutí, pokiaľ ide o nelegálnu migráciu na pôde Európskej únie. Chcem poďakovať aj predsedovi vlády Maďarska, pánovi Viktorovi Orbánovi, za výnimočnú, dobrú spoluprácu, pokiaľ ide o boj proti nelegálnym migrantom. A táto trojica, ako nás tu vidíte, môže byť významnou formou regionálnej spolupráce, ktorá môže byť pre Európsku úniu nenahraditeľná. Preto som rád, že dnes sme si potvrdili naše postoje. Máme rovnaký názor na to, ako s nelegálnou migráciou bojovať. My si plne uvedomujeme, že nelegálna migrácia je téma, ktorá likviduje vlády alebo ktorá vytvára nové vlády, ale predovšetkým si plne uvedomujeme riziká, ktoré sú s nelegálnou migráciou spojené pre celý priestor, v ktorom dnes žijeme. Dohodli sme sa na spoločnom vyhlásení, ktoré je súčasťou dnešného rokovania, ktoré sformulovalo základné východiská. A ja chcem oceniť ešte aj to, že témy, o ktorých sme dnes hovorili, vojna na Ukrajine a ďalšie témy, ktorých sme sa dotkli, sú mimoriadne dôležité pre nás, pre všetkých, a ja chcem mimoriadne oceniť úprimnosť a otvorenosť, s akou či už pán prezident alebo pán predseda vlády Maďarska tieto témy otvárali. Pán prezident, milý Aleksandar, pán premiér, milý Viktor, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do Komárna. A keď už taký návrh došiel zo strany pána predsedu vlády Maďarska, aby sme v tomto formáte pokračovali ďalej, chcem povedať, že Slovenská republika má obrovský záujem na regionálnej spolupráci tohto charakteru. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne. Vážený Robert, vážený Viktor, budem hovoriť veľmi krátko. Dosiahli sme výsledky pracujúc spoločne. Nebolo to jednoduché, ale tohto roku je 80% menej migrantov než minulý rok a budeme pokračovať spoločne. A verím, že výsledky budú dobré. V centrách v Srbsku je 477 migrantov. Budeme pokračovať s tými, ktorí sú súčasťou Európy, s našimi priateľmi, s našimi bratmi z Maďarska a zo Slovenska. Takto sa budeme snažiť ďalej. Som šťastný, že dneska sme sa rozprávali o mnohých témach, ale predtým, ako o tom poviem niekoľko slov, rád by som zdôraznil svoje osobné šťastie a spokojnosť s tým, že vidím Roberta v takto dobrom stave. Pre nás je 15. máj dňom pokusu o zločin, o zabitie Roberta Fica. A to nie je iba otázka mojich osobných vzťahov s Robertom, ale toho, ako sa cítilo celé Srbsko v ten deň. To, čo mi dnes vadí, je fakt, že mnohí v Európe sa robia, ako keby sa to ani nestalo. A preto s veľkou pozornosťou očakávame výsledky vyšetrovania. Lebo sme presvedčení, že to nemohla byť iba jediná udalosť, ale aj výsledok celkovej atmosféry a všeobecných koordinovaných útokov na premiéra Fica. Nerad by som sa miešal do vnútorných vecí Slovenskej republiky, ale rád by som povedal, drahý Robert, želám ti veľa dobrého zdravia, želím ti dobrú kondíciu ešte dlho, aby si pracoval pre záujmy svojej krajiny a svojho národa. A verím, že to bude dobré aj pre všetkých našich priateľov. Dneska sme sa rozprávali o všetkých iných dôležitých otázkach a za každým sa naučím niečo od Viktora, niečo od Roberta. A teším sa naše bilaterálne stretnutia v Belehrade
ale vnímam aj formát trilaterálnych stretnutí ako veľmi dôležitý a dobrý. Zároveň my traja máme o niečo odlišné vnímania toho, čo sa deje v rámci bojov v Európe, v Ukrajine. Mali sme príležitosť o tom hovoriť a hovorili sme o slove mier, ktoré dnes ani nie je také populárne v Európe. Dnes sa snažia všetci zvíťaziť jedni nad druhými a nie o tom, že mier je pre nás najdôležitejší. Povedal som nejaké odkazy v mene našich obyvateľov. Ďakujeme za podporu na európskej ceste od našich slovenských aj maďarských priateľov a v budúcnosti, ak budeme mať túto podporu, budeme ďakovať svojim priateľom. Ak ju nedostaneme, predsa len ďakujeme, pretože Srbsko dobre napredovalo aj v predchádzajúcom období a to by sa nám nebolo podarilo vďaka podpore, bez podpory našich priateľov. Takže ešte raz ďakujem. Dobrý deň, prajem a ja vás srdečne vítam a zdravím. Som veľmi vďačný pánovi premiérovi Robertovi Ficovi, môjmu priateľovi, za to, že ma pozval na toto trilaterálne stretnutie. Som veľmi rád, že nielen prežil, čo sa stalo, ale že aj v mimoriadne dobrej forme. Nemám pochybnosti, že nás všetkých prežije. A tomu želám. Keď došlo k atentátu, my sme to v Maďarsku prežívali ako stratu. Ja sám som bol prekvapený, keď som bol konfrontovaný s vlastnými pocitmi, že strieľa sa na premiéra Slovenska. To je obrovská strata aj pre Maďarsko. V Maďarsku bola istá atmosféra, v rámci ktorej zaznelo, že to nie je strata iba pre Slovensko, ale to je aj pre nás strata. Musím povedať, že nikdy som nevidel také priateľské prejavy voči Slovensku, ako vtedy v súvislosti s jeho teraz atentátom spáchaným proti nemu. Čo vynikajúco zobrazuje, že práca, milý Robert, ktorú si uskutočnil za uplynulé roky, nebola zbytočná a márna. Naše národy sú oveľa bližšie k sebe v súčasnosti, než boli za uplynulých 100 rokov kedykoľvek. Takže ďakujem pekne a sme veľmi vďační za tvoju prácu, ktorú si urobil aj v rámci budovania nášho spoločného priateľstva. Spočítal som, že my dvaja spolu sme už na čele svojich krajín 40 rokov spolu. 40 rokov. Nie je to len ako začiatok. To znamená zároveň aj 40 rokov skúseností a skúsenosti zaväzujú. A zaväzujú nás k tomu, aby sme uvideli aj také súvislosti, ktoré možno si nevšimnú ľudia, ktorí sú menej skúsení, ako sme my. A aj naše dnešné rozhovory ma presvedčili o tom, že všetky tieto skúsenosti nás všetkých troch zaväzujú, aby sme prevzali zodpovednosť a cítili zodpovednosť za náš región. Samozrejme, každý z nás za svoju krajinu je v prvom rade zodpovedný, ale sme spolu zodpovední aj za regionálnu spoluprácu. A dnes sme sa snažili zadosť učiniť tejto zodpovednosti v oblasti migrácie. Súhlasím s tým, čo povedal pán premiér Fico. A to konkrétne, že stalo sa presne to, čo sme povedali. Nepotrebovali sme k tomu byť držitelia Nobelovej ceny ani atomovými fyzikmi, aby človek videl, že toto sa presne stane. Už v roku 2015 to bolo viditeľné. Keď bez kontroly, bez povolenia ľudia z cudzích kultúr v miliónoch púšťame na kontinent, tak z toho budú problémy. Takže môžeme si byť istí, že ani mňa, ani pána Roberta Fica v rámci Európskej únie neťaží žiadna zodpovednosť za to, čo sa deje, pretože my sme vopred povedali, že ak nebudete nasledovať náš príklad, ak nebudete bojovať proti ilegálnej migrácii, tak sa ocitnete v problémoch. Nepočúvali nás, takže teraz musia čeliť faktom. A fakty sú nasledovné. Od 2015 roku 8 miliónov žiadostí o azyl bolo predložených v Únii. Pokus ilegálnych pokusov od roku 2015
3,8 milióna. Čiže to 8 miliónov podaných žiadostí o azyl a 3,8 tisíc ilegálnych pokusov o prekročenie hranice. Z tých 3,8 Maďarsko samotné zadržalo 1 milión. Fakty hovoria jasne aj z hľadiska vyhostenia. Európska únia nie je schopná, nedokáže vyhostiť zo svojho územia migrantov, ktorí ilegálne vkročili do Európskej únie. Hovorím o minulom roku. Minulý rok 430 000 rozhodnutí prijala únia, že vyhostia ilegálnych migrantov. 430 000 rozhodnutí, z toho 84 000 bolo vykonaných. Pán premiér Fico mal pravdu, že 80% vlastných rozhodnutí nedokážu realizovať. A to bolo možné vidieť dopredu. A čo z toho vzniká? Panika. Západní vedúci predstavitelia sú v panike. A keď je človek v panike, tak prijíma zlé rozhodnutia. A čo je teraz rozhodnutie toho zlé? Že sa pozastaví účinnosť Schengenu. Čiže vlastne Schengenský región najväčším výdobytkom Európskej únie, a to voľný pohyb ľudí, je takýmto spôsobom ničený, pretože sa opätovne nastavia pohraničné kontroly. A stráca mi tým ten najväčší výdobytok. Bolo možné vopredu prognostikovať, že dojde k zvýšeniu kriminality. Aj to sme videli, že migračný pakt, aj slovenská vláda sa vyjadrila, aj my sme sa takto vyjadrili, že tento pakt nevyrieši problém, ale bude ho eskalovať. Migračný pakt nie je riešenie, je to samotný problém. Len si sa zamyslite nad tým, že opäť chcú rozdielovať ilegálnych migrantov podľa kvót. Ak neprevezmeš, musíš zaplatiť 20 000 za každého. A teraz navyše, keď je kríza, tak okrem kvót ešte aj komisia vám pridelí neurčitý počet ľudí, ktorých musíte prijať a o tom rozhoduje komisia. Ja som neprišiel sem, aby som sa tu sťažoval, ale určite viete, že Maďarsko ešte aj trestajú aj mimo, alebo nad rámec. My sme museli zaplatiť v jednej sume 200 miliónov eur, lebo sme neprijali, plus platíme 1 milión každý rok mesiac za to, že nechránime Európu. Takže musím povedať s istou skromnosťou, že zatiaľ fungoval proti migrácii jediný model, a to je model maďarský. Nikoho nemôžeme vpustiť do EÚ bez toho, aby sme neposúdili jeho individuálny prípad. To s inými slovami, človek môže vstúpiť, teda migrant len vtedy, ak je už jeho vec posúdená a schválená. Dovtedy musí počkať vonku. Všetky ostatné riešenia sú neúčinné. Ľudia môžu stratiť svoje domovy dvomi spôsoby. Vo veci migračného paktu vnútropolitické problémy, ktoré ťažia západné krajiny, je otázka domova. Domov môžeme stratiť dvomi spôsobmi. Jeden spôsob je, že vás vyženú z vášho domova. A druhý spôsob je, že zostanete vo vlastnom domove, ale všetko okolo teba sa zmení bez toho, aby si sa o to pričinil. Všimneš si zrazu, že pocit domova, ten pocit, v ktorom si prežil svoje detstvo, svoju mladosť, to, čo chceš odovzdať svojim následníkom, vnúčatám, to už neexistuje, to zmizlo a nedá sa to opätovne nastoliť. Neexistuje väčší problém politický. Vyjadrime vďaku Bohu, že Slovensko a Maďarsko sa voči tomu ubranilo. Slováci a Maďari sa naďalej môžu cítiť doma v svojich domovoch. Želám to aj Srbom, ktorých pristúpenie k Európskej únii, podobne ako je Slovensko, z plného srdca podporujeme, aby sa aj Srbom podarilo udržať si pocit domova vo vlastnej vlasti. Som rád, že sa aj v budúcnosti pre nás otvárajú príležitosti pokračovať spoluprácu. Maďarsko je na to pripravené. Máme na tom obrovský záujem, ktorý spočíva v našich vzťahoch s predstaviteľmi dvoch krajín, a teda krajinami, ktorých predstavitelia tu stoja. Hospodárske vzťahy s Maďarskom, so Srbskom sme 6-násobne zvýšili našu obchodnú bilanciu za pána Vučiča.
A navyše zohrávame veľmi dôležitú úlohu aj z hľadiska ekonomickej neutrality, lebo Srbsko má dohodu s Čínou. Pre Maďarsko je tiež Slovensko a Srbsko veľmi dôležitou kľúčovou krajinou z hľadiska energetickej nezávislosti. Srbsko nám dodáva z juhu a Slovensko zo severu, vtedy, keď kontakt z východu nefunguje. A teraz práve je v procese pozastavenia. Takže ďakujeme Srbom aj Slovákom za to, že pomáhajú zachovať energetickú nezávislosť Maďarska. A ďakujeme aj za to, že som sa mohol zúčastniť stretnutia, kde slovo mier nebolo ponímané negatívne. Že som dnes mohol byť v takom kruhu ľudí, kde snaha o mier bola vyslovená ako najdôležitejšie kritérium osobami, ktorí sú v najvyšších vrcholových špičkových pozíciách jednotlivých krajín. Ďakujem, pán premiér Fico, že som tu mohol byť. Poprosím naše otázky Slovenská televízia. Dobrý deň. Slovenská televízia. Pána Orbána a pána Fica. Hovorí sa teraz veľa o tých vonkajších hotspotoch. Už aj Európska komisia sama povedala, že v podstate s tým asi problém úplný mať nebude. Ako ale zabezpečiť, aby tie vonkajšie hotspoty povedzme spĺňali všetky podmienky, respektíve neboli problematické, tak ako sme to teraz videli napríklad pri bilaterálnej zmluve medzi Talianskom a Albánskom. A ešte možno takú podotázku pre všetkých troch. Hovoríte o skúsenostiach, spoločných témach, nečrtá sa tu niečo podobné, ako je Vyšegradská štvorka, nejaký takýto formát v tejto trojici. Ďakujem. You can go, please. Existujú dva druhy hotspotov. Jeden je taký, ktorý sa v súčasnosti snažia zriadiť alebo vytvárať. Máme migranta, odniekadia sa vydá, príde k tebe a ty ho vezmeš do tretej krajiny. A potom existuje ten druhý typ hotspotu a to je tá posledná bezpečnostná krajina, odkiaľ migranti výjdu. Čiže neprevážame ich do tretej krajiny, ale budeme zriaďovať hotspoty tam, odkiaľ chcú migranti vyraziť. Najmä tomu na južnej strane Stredozemného mora pre Afričanov. Toto musí zriaďovať, financovať a prevádzkovať Európska únia. Tam by sa mali zdržiavať ľudia, ktorí sa chcú dostať do Európskej únie. Tam by mali predkladať svoje žiadosti, ktoré sa budú posudzovať v rámci únie. Tento druhý typ hotspotu považujem za možné riešenie v širokom rozsahu, v masovom rozsahu. Delegovanie do tretích krajín môže byť iba čiastočné riešenie alebo dočasné a mimoriadne limitované, čo sa týka počtu. Som presvedčený o tom, že musíme postupovať v súlade s princípom, že na Európsku úniu, do Európskej únie môžu vstúpiť len osoby, ktorých žiadosť už bola posúdená a schválená. Pretože ak sa dostane, tak už ako čísla poukazujú, už ho nikdy v živote nebudeme vedieť vrátiť domov, už tam zostane. Čo sa týka formy spolupráce, ja som sa za veľa rokov naučil, odkedy spolupracujem s mojimi priateľmi, že nemusíme byť vopred premúdrelí, nemusíme vopred vymýšľať rôzne formáty, pretože život nás donúti k spolupráci. Vidíme to každý deň. Každodenné problémy umožnia vytvorenie formy spolupráce. Je niekoľko tém, v rámci ktorých by sme má význam pokračovať v spolupráci. Ešte budú vznikať ďalšie témy, pretože praktický život bude prinášať ďalšie témy a nie vopred prijaté nejaké politické rozhodnutie. Ja som zástancom tohto prístupu. Ja som vďačný Robertovi, pánovi premiérovi za to, že ma sem pozval a takto otvoril vlastne možnosť pokračovať v tejto spolupráci. Stručne dodám, téma hotspotov veľmi úzko súvisí s témou
že je potrebné robiť všetko preto, aby migrant zostal buď vo vlastnej krajine, nemal dôvod odchádzať, alebo aby bol pred vstupom do schengenského priestoru, teda do Európskej únie, zadržaný a aby všetky administratívne postupy boli urobené mimo územia Európskej únie. To je téma, ktorú sme my otvárali už v roku 2016-2017, ale nikto nepočúval. To je zaujímavé, že keď potrebujeme peniaze na vojnu na Ukrajine, tak sa nájdú vždy miliardy. Nie, že miliardy, nájdú sa desiatky miliard. Na zabíjanie, na to, aby niekto za každú cenu dostal Ruskú federáciu na kolená, na to sa peniaze vždy jednoducho nájdu. Kladiem si otázku, prečo, keď nelegálna migrácia je tak nebezpečná pre Európsku úniu a pre Európu ako takú. Ona nie je nebezpečná politicky. Ona je nebezpečná vo svojej podstate. Prečo pri takejto hrozbe nie sme schopní vynaložiť dostatok finančných prostriedkov, aby politika zadržiavania a zastavovania migrantov ešte pred hranicami bola úspešná? Všetci sme hovorili, že v Líbii napríklad treba postaviť školy, nejakú nemocnicu, nejakú infraštruktúru, aby nemali dôvod ľudia odchádzať z Líbie cez Stredozemné more do Európy. Na to treba ale peniaze. Každý hovorí, že model, ktorý teraz predstavila talianska premiérka v spolupráci s Albánskom, je dobrý model, v poriadku, ale to stojí veľa peňazí. Preto aj to bola téma dnešného rozhovoru pri plánovaní nového rozpočtu po roku 2027. My musíme trvať na tom, že súčasťou európskeho rozpočtu musí byť podstatná časť peňazí venovaná boju proti nelegálnej migrácii, pretože tá nás vážne ohrozuje. K druhej téme, pán redaktor, opakovane sa objavujú pokusy zlikvidovať V4 a Vyšehradskú spoluprácu. Preto, lebo v časoch, kedy Vyšehradská spolupráca bola najúspešnejšia, tak predstavovala akúsi konkurenciu tomu povinnému názoru, ktorý dnes v Európskej únii prevláda. My sme sa stretli pred zasadnutím Európskej rady, predstavitelia 4 krajín, ktorí reprezentujú okolo 65 miliónov obyvateľov. A ak sme povedali, že máme na niektorú vec iný názor, už aj klopala Merkelová na dvere, alebo už klopal Sarkozy na dvere, poďme rokovať, lebo vidíme, že máte iné názory a bez vášho podporného stanoviska také alebo onaké rozhodnutie nemôže prejsť. Áno, sú tu pokusy zlikvidovať V4. Ja odmietam, aby sme skončili v tomto formáte, pretože tento formát nadobúda na obrovskom význame. A ja budem strašne rád, vážený pán prezident, a verím, že to bude skoro, bude Srbsko členským štátom Európskej únie, že sa Srbsko stane súčasťou tejto regionálnej politickej spolupráce, pretože krajiny nášho typu sa musia chrániť. Lebo nie všetko, čo sa bliští, je zlato. Aj Európska únia má svoju temnú stránku. Temnú stránku v podobe dvojakého metra. Temnú stránku v tvrdom presadzovaní vlastných názorov a záujmov pred záujmami iných krajín. A práve tam regionálna spolupráca tohto typu má obrovský význam. Čiže V4 áno, treba v nej pokračovať dnes ešte o to viac, lebo tých tém, kde sa vieme spájať, je veľmi, veľmi veľa. A pokiaľ ide o nové formy spolupráce, ja sa im nebránim, verím, že aj dnes sme založili nejakú tradíciu tohto trojstretnutia, ale predovšetkým som si veľmi želal, aby v prípade členstva v Európskej únii Srbsko sa stalo súčasťou takýchto štruktúr. Samo ću u jednoj rečenici. Ja poviem iba jednu vetu, súhlasím s tým, čo Viktor povedal a ako to charakterizoval Robert. Naše stretnutia pre nás v Srbsku je najdôležitejšia podstata, to, že sme priatelia. S Maďarskom to nebolo v histórii tak, ale vďaka Viktorovi a jeho výnimočnej iniciatíve sa zlepšili vzťahy a Srbsko a Maďarsko sú na tom lepšie ako kedykoľvek. So Slovákmi sme vždy mali bratské vzťahy a dneska sú možno aj zase najlepší v rámci histórie. Takže každý druh stretnutia a rozhovoru, iniciatívy, ktorá prichádza od našich priateľov,
bude v Belehrade podporená, v Srbsku podporená. Ďakujem. Dobar dan, Tihana Bajić, Radio-televizija Srbska. Dobrý deň, Radio-televízia Srbska, Tihana Bajić. Keďže hovoríme celý čas o ochrane hraníc Európskej únie, keďže sú tieto krajiny na predveri Európskej únie, budete sa snažiť pomôcť pri ochrane hraníc. Pán prezident Vučić, chcete, aby sa Srbsko stalo niečím podobným ako Albánsko? No da nije bilo priča, ali i ne pada mi na pamet i ne bih pristao ni pod kojim uslovima da Srbija bude hotspot. Nema tog trika, nema te igre i nikad. Nenapadne mi to urobiť. Nikto to od nás nechce, nikto sa nás na to nepýtal. Nikto sa ma to nemôže spýtať, pretože mi to vôbec ani nepríde na rozum. Ponúkli nám pomoc, všetky možné druhy pomoci. S Maďarmi to robíme už spolu cez Frontex. Robíme mnohé veci a dnes aj Robert mi ponúkol podobný druh pomoci, takže verím, že sa nám podarí spoločnými silami tieto veci riešiť. Hungary Television. Dobrý deň, praje. Maďarská televízia. Pýtam sa pána premiéra Orbána, že kde sú v súčasnosti, v akom stave sú rokovania o migračnom pakte, aká je situácia s tou veľkou pokutou a kedy sa môžu vydať prvé skupiny migrantov z Maďarska do Bruselu. Na poslednú otázku nebudem odpovedať, nebudem reagovať. Dnes sme boli v takej príjemnej atmosfére spolu. Je všeobecne známe, že Maďari dôverujú nájazdom husárov, takže budeme mať husárov v autobusoch a vezmeme tých migrantov v súlade so zákonom, ktorý nám chcú prišiť z Bruselu, ale toto nie je fórum, aby sme o tom hovorili tu. Nechcem týmto zaťažovať našu trojstrannú spoluprácu, takže tieto detaily patria na iné fórum. Čo sa týka financií, žiadame Brusel, aby to rozhodnutie, kvôli ktorému nás teda pokutujú a trestajú za to, že ich chránime, aby prehodnotili. Ale máme tu teraz nové veci, pretože je situácia blízka povstaniu. Povedzme si to otvorene, v Európskej únii je situácia veľmi blízka povstaniu. Niektorí už aj povstali, napríklad niektorí premiéri, ktorí oznámili, že pozastavia aplikáciu migračných predpisov. A potom ďalší tiež oznámil, že vlastne nebude dodržiavať predpisy, ktoré by mal dodržiavať v rámci Schengenu. A bude ich čoraz viac takýchto. A to vlastne rozbije nielen migračný pakt, ktorý by mal byť čo najskôr odložený, ale rozbije aj vlastne jednotu. Takže my vlastne sme dnes hovorili o takej veci, ktorá nielen, že spôsobuje problémy jednotlivým krajinám, ale preto, že zlé vedenie Európskej únie, ktoré nedokáže manažovať tento problém, vyvolá alebo spôsobí stav, keď členské štáty vypovedia aplikáciu migračného paktu. A to sa nestane organizovaným spôsobom, že sadneme si, dohodneme sa, stanovíme sa nové predpisy, ale jednoducho jednotlivé krajiny postupne poodstupujú od aplikácie týchto zásad napriek tomu, že vlastne oni podpísali dohovor o schengenskom priestore a nedá sa proti tomu nič urobiť. Celé sa to rozpadne. Čiže najväčší problém, ktorý vlastne prognostikuje rozpad Európskej únie, je migrácia. Migrácia je sama o sebe zlá a ešte horšie je, že vlastne ona likviduje samotnú podstatu Európskej únie. Musíme to zmeniť. Ten migračný pakt musíme teda jednoducho odstrániť, eliminovať a ísť novou cestou. My a pán prezident a pán premiér Slovenska, my sme ochotní ísť inou cestou. Jedna vec je istá, že teraz platné predpisy a postupy musíme zabudnúť a musíme si sformulovať nové. Dve alebo tri slova povedať k tejto téme.
Slovenská republika migračný pakt nepodporila. Tento pakt pozostáva z balíka dokumentov, pri jednom sme boli proti, pri niektorých sme sa držali hlasovania, ale my sme koncept povinnej solidarity odmietli. A znovu pripomínam, migračný pakt nerieši podstatu nelegálnej migrácie ako takej. Rovnako chcem povedať, že narážajú na seba dva prúdy. Sú krajiny, ktoré migračný pakt nepodporili a sú krajiny, ktoré hovoria, že migračný pakt, ktorý bohužiaľ platí, treba aplikovať rýchlejšie. Ešte rýchlejšie, ako sú stanovené termíny. A potom je ešte ďalšia skupina krajín, o ktorej hovoril pán predseda Maďarska, že hovoria o inovatívnych postupoch, ktoré však nemajú nič spoločné s platnou legislatívou, sú v príkrom rozpore s touto legislatívou. Čiže niekto je proti paktu, niekto chce rýchlejšie aplikovať a niekto chce robiť veci mimo paktu. To musíme vyriešiť pravdepodobne novým paktom. Asi musí prísť úplne nová podoba legislatívy, pokiaľ ide o migráciu, ktorá bude zohľadňovať to, čo doteraz jednoducho právne predpisy neumožňovali. Pozrite sa, teraz sa hovorí o návratovej politike, že musíte vrátiť toho človeka do krajiny, odkiaľ ten človek pochádza. Ale my si myslíme, že by to mohla byť aj iná krajina, tretia krajina, ktorá nie je krajinou pôvodu toho človeka, ale je dostatočne bezpečná, aby ten človek tam mohol ísť. A ďalšie veci. Ale predovšetkým malo platiť, že každá krajina, suverénna krajina Európskej únie bez ohľadu na existenciu šengenského priestoru musí mať právo rozhodnúť o tom, kto vstúpi na jej územie, kto na jej územie nestúpi. To je základná filozofia Európskej únie, to je základná filozofia suverénneho pohľadu na členstvo v Európskej únii, ktorú presadzujem ja ako predseda vlády Slovenskej republiky a pán Boh zaplať, že aj ďalší, alebo niektorí ďalší premiéri, predovšetkým pán predseda vlády Maďarska. Ďakujem pekne. Vážený pán prezident, vážený pán Ďakujem. My friend, sir, if you are, please, I'd like to invite you for 10 minutes, just for 10 minutes, even 1 hour. Okay, no problem, okay, because I don't know your actual line. Takže ideme tam.